Nechaj len to, čo si môžeš vziať so sebou. Nechať odísť to, čo už nerezonuje s tvojou skutočnou podstatou, nie je len aktom odvahy, ale aj aktom lásky k sebe samému. Znamená to uznať, že niektoré časti nás samých, určité presvedčenia, návyky alebo vzťahy, slúžili v minulosti určitému účelu, ale teraz nás už nevedú tam, kam chceme ísť. Každá skúsenosť, pozitívna alebo negatívna, bola usmernením, lekciou, ktorá prispela k tvojmu rastu. No niekedy, ten najväčší rast prichádza práve vtedy, keď dokážeš povedať s Bohom a uvoľniť priestor novému, čo čaká na prijatie. Teraz sa na chvíľu zastav a spýtaj sa sám seba, čo si chcem ponechať, čo už nepotrebujem, čo je vo mne alebo v mojom okolí, čo vnímam ako bremeno, ktoré mi bráni žiť naplno. Čo som ochotný pustiť, aby som mohol rásť. Pamätaj, sloboda sa rodí vtedy, keď sme ochotní oslobodiť sa od starých identít a rolí, ktoré sme si vytvorili, aby sme mohli prijať to, kým skutočne sme. Predstav si, čo by sa mohlo stať, keby si sa oslobodil od tých obmedzujúcich presvedčení, keby si sa vzdal potreby zapáčiť sa ostatným alebo byť dokonalý. Predstav si, ako by sa zmenil tvoj život, keby si sa sústredil na to, čo ťa naozaj naplňa, na to, čo prebúdza tvoju vášeň a zosúľaďuje tvoje srdce a myseľ. Mohol by si sa cítiť ľahší, autentickejší, otvorenejší novým príležitostiam. Každé rozhodnutie, ktoré odteraz urobíte, môže byť krokom k tej verzii seba samého, ktorú cítite ako pravdivejšiu, silnejšiu a žiarivejšiu. Spýtajte sa sami seba, ktoré časti môjho života sú skutočne moje a ktoré som si zachoval zo strachu alebo zo zvyku. Čo chcem dnes opustiť, aby som uvoľnil miesto pre život, ktorý ma skutočne vystihuje. Rozhodnutím sústrediť svoju energiu na to, čo je dôležité, na to, čo rozbúši tvoje srdce a rozžiari tvoje dni, ti umožní žiť život plný zmyslu a radosti. Pamätaj, máš moc zmeniť svoju realitu. Ty rozhoduješ, čo budeš rozvíjať a čo necháš ísť. Máš odvahu počúvať ten vnútorný hlas, ktorý ti šepká, že si stvorený pre niečo väčšie. Natrvalo sa zbav všetkého, čo nie je v súlade s tvojou pravou podstatou. Zbav sa všetkého, čo už nie je v súlade s osobou, ktorou si dnes. Už vieš, čo to znamená a ako sa pri tom cítiš, pretože si už touto fázou prešiel, nadobudol si skúsenosti a vyšiel si z nej silnejší. Teraz je čas vziať si tieto ponaučenia so sebou, žiť s vstýčenou hlavou a otvoreným srdcom, napredovať s novou perspektívou, robiť rozhodnutia, ktoré sú viac v súlade s tvojim vnútorným hlasom a s dôverou ich nasledovať.